Tak ako každú jeseň, i túto začína škola. Viete si predstaviť lepší začiatok semestra ako v kruhu najbližších? Ďakujem. Ako v kruhu najbližších priateľov, pri posedení, pri príjemnom rozhovore, pri teplom čajíku, v krásnom a pokojnom prostredí nádherného podniku. Porozprávať sa o zážitkoch z leta, stretnúť nových ľudí, nájsť si nové známosti. Ja odporúčam podnik Čajka, v ktorom vás vždy privíta príjemná obsluha s úsmevom na tvári. Podľa môjho názoru majú skutočne najlepší čaj v celej Trnave. Hop! Takže ja som Koco, som z kapely Krepslát a v mene celej kapely by som vás chcel pozvať z Hudbe Čajky 1.10. v 19.00 na Open Semester Party. Bude tu veľké množstvo skvelých ľudí, budeme tu my, bude tu množstvo súťaží a bude tu strašne veľké množstvo rôznych druhov čajov. Budeš tu aj ty.